Oci, čo je to tam vidno vzadu v tvojej izbe? Aha, to je sochárske náčinie. Keď som oci nás poznala, tak sa venoval sochárstvu. To fakt? No áno, zbožňoval som to. Vtedy to bola moja ozajstná vášeň. A prečo to už nerobíš? Tak človek sa rokmi mení a jeho vášne tiež. A aké sochy si tak napríklad robil? Nahé ženy. No ale spoznal som vašu mamu a ona sa stala mojou jedinou vášňou. A mával si aj živé modely? Alebo modelky? Tak áno, zo pár. To reálne pre teba stáli nahé ženy a ty si podľa nich potom robil sochy? Mm-hmm. Pozrite sa na túto stránku. To je krásny les, to sme boli tuším na Liptove. Ale na turistiku si nikdy nebol, ty si bol vždy skôr na tie umelecké záujmy. Ako napríklad modelovanie nahých žien? Mm-hmm. A neskúšal si ich náhodou trebárs aj malovať, alebo tak? Alebo fotiť? Ale nie, neskúšal. Odkedy som spoznal vašu mamu, tak som neskúšal nič. Na nikoho ani s nikým. Stačí? Majka, som si až teraz uvedomila, že som ti vlastne úplne zničila umeleckú kariéru. Prepa.